Dámy aj páni, aj vy, ktorí ste len tak náhodou prišli na Hviezdoslavové námestie, vedzte, že iniciatíva vlastnenická, ktorá sa na tomto mieste stretáva už po tretíkrát v rámci mítingu, nejde nám o to, aby sme boli na námestí SNP, aby sme mali natrieskané námestie, aby sme odvolávali premiérov, aby sme odvolávali policajných riaditeľov. Samozrejme, rovnako nás to hnevá, rovnako nás tu štve, aký marazmus je v Slovenskej republike. Ale neznamená to, že nedodržiavame pravidlá a nerobíme veci tak, ako sa slušia a patria. Pretože zákon by mal byť na prvom mieste pre každého a prioritne platný. Myslím si, že opätovne dnešná zostava rečníkov vám potvrdí, že máme názor a náš názor je iný ako ten, ktorý počujete v mainstreame. Sme pravdomluvní, nehanbíme sa hovoriť, že my sme tu doma a túto vlasť máme radi. Ako prvý vystúpi pán Ján Čarnogurský, ex-premiér Slovenskej republiky a prvý človek, ktorý povedal vlastná stolička, vlastná hviezdička. Srdečne vás pozdravujem. Stretávame sa na tomto námestí aj na iných námestiach pred prezidentským palácom, pretože demokracia na Slovensku je ohrozená. Malá menšina chce získať vládu nad touto krajinou. A pretože demokracia je stále ohrozená, alebo lepšie povedané ohrozenie sa ešte neskončilo, pokračujeme v týchto našich stretávaniach. V práve platí taká zásada, že keď sa niečo stane a nevieme zistiť páchateľa, kto za tým stojí a kto prípadne ešte by sa na to mohol zúčastňovať, tak platí zásada ešte z rímskeho práva cui bono, komu je to dobré, komu to prospieva. A keď sa tieto stretávania, demonstrácie, pochody a podobne na Slovensku začali navonok po špinavej vražde mladého novinára a jeho priateľky, tak páchateľov zatiaľ polícii sa nepodarilo zistiť. A preto, keď sa pýtame, že komu to prospieva, musíme si odpovedať, že táto vražda jednoznačne prospieva organizátorom protestov. Pretože organizátori protestov si privlastnili tieto, teda vlastne dve vraždy a využívajú ich na svoje politické ciele. Keď čítate noviny alebo vôbec sledujete slovenské médiá v súvislosti s tými pochodmi, tak tam na 90% sa hovorí o politike, nie o vraždách a nie o tom, ako by bolo treba odhaliť čím skôr páchateľov. A preto, keď toto jednoducho musíme konštatovať, to musí konštatovať každý, že zatiaľ z toho majú jednoznačný profit iba organizátori protestov, a preto otvorene hovorím, že ak sa neodhalí, ak sa nepodarí odhaliť páchateľov týchto vrážd, tak podozrenie na inšpirácii týchto vrážd zostane na organizátoroch týchto protestov. Či sa im to páči, alebo nie. Posledné týždne odhalili aj ďalšie nedostatky obmedzenia slobody, ktoré sú na Slovensku. Píše sa v novinách, že sa prepadla, že poklesla sloboda tlače. A dáva sa to do súvislosti opäť najmä s vraždou týchto dvoch mladých ľudí. Ale povedzme si, že sloboda tlače na Slovensku je obmedzená napríklad aj tak, že médiá, ktoré sú veľmi sledované, a mám na mysli hlavné správy, alternatívne médiá, hlavné správy, Slobodný vysielač, Banská Bystrica a niektoré ďalšie, tak tieto médiá sú odstrihnuté od zdroja správ a rovnakých možností, aké má tzv. mainstreamové médiá. A preto si povedzme, že túto vládu niektorí sme volili, niektorí sme nevolili, strany, ktoré zostavili túto vládu,
Niektorí k nej máme lepší postoj, iní máme horší postoj, ale bez ohľadu na to, či sme ju volili alebo nevolili, či s ňou vo väčšine súhlasíme alebo nesúhlasíme, my, čo sme tu na, považujeme ju za legitímnu vládu Slovenska. A preto, keď ju považujeme a keď je legitímnou vládou Slovenska, meniť sa môže iba parlamentom, iba parlament môže rozhodovať o jej prípadnej výmene, ale nie ľudia na ulici, na námestiach. A to ešte k tomu malá menšina voličov na Slovensku. A preto opätovne žiadame aj vládu Slovenskej republiky, aby rozhodnejšie bránila demokraciu na Slovensku, pretože to je teraz jej najdôležitejšia úloha. Obrana demokracie, zachovanie demokracie, ktorú sme si horko ťažko vybojovali, ochrana tejto demokracie je momentálne najdôležitejšou úlohou na Slovensku. Dôležitejšou ako rôzne ekonomické problémy, úlohy a otázky. Toto je najdôležitejšia úloha. A preto, keď kdokoľvek, organizátori protestov, ktorým mainstreamová tlač venuje takú veľkú pozornosť, keď chcú meniť vládu, prosím, samozrejme majú na to právo, ale nech na to zoženú 90 poslancov Národnej rady, pretože podľa ústavy 90 poslancov Národnej rady je treba na to, aby vyhlásili predčasné voľby, a keď sa im nepodarí zohnať 90 poslancov, nech počkajú do riadnych volieb. Je smutné, že my musíme tu na takto na námestí brániť demokraciu na Slovensku, ale hovorím a hovoríme všetci, že budeme ju brániť. Budeme ju brániť. Pretože, priatelia, ak povolíme teraz, ak sa vláda na Slovensku teraz, povedzme akože jedenkrát, zmení na základe tlaku takého z ulice, z námestí, tak potom každú chvíľu nám zorganizujú nejakú mediálnu vlnu a budú sa meniť vlády na Slovensku podľa ľubovôle. Pretože dôvod na nejakú mediálnu vlnu sa vždy nájde. No a znovu opakujem, ak toto niekto chcel nastoliť a potreboval na to vraždu dvoch mladých ľudí, ktoré automaticky vyvolávajú súcit a budia city u ľudí, tak potom, ak neodhalia vrahov, podozrenie padne na organizátorov týchto pochodov. Keď si takýchto mediálnych vln a takýchto pochodov rôznych bolo a je v rôznych krajinách. Bola na Ukrajine, je v Čechách proti prezidentovi Zemanovi, no vieme, že čo je na Slovensku. Nedávno boli takéto pochody v Zakarpatsku a viedli taktiež zvrhnutiu predsedu vlády. Keď hľadáme, čo je spoločným znakom týchto všetkých protestov, ktoré sa odohrali v rôznych krajinách a aj v rôznych, povedzme, s niekoľkými rokmi obmenách, tak vidíme jeden spoločný znak. Spoločným znakom bolo to, že takéto pochody, demonstrácie, protesty viedli vždy proti tým politikom danej krajiny, ktorí vystupovali aspoň relatívne priaznivejšie voči Rusku a takýchto politikov chceli zvrhnúť. A kdekade sa im to podarilo zvrhnúť. No ale zvrhnutie relatívne priaznivejších politikov voči Rusku, to je predsa jeden politický záujem jednej krajiny Spojených štátov a potom to vyvoláva opäť veľmi silné podozrenie. Veľmi, veľmi silné podozrenie, a preto hovorím podozrenie, že dobre, nemám úplne čierne na bielom o tom dôkaz, ale v toľkých krajinách je to veľmi silné podozrenie, že tu nájde o politický záujem jednej krajiny a tí, ktorí takto sa dajú zmanipulovať, že sú zmanipulovaní v záujme jednej krajiny, a to sú Spojené štáty americké.
otvorene poviem, že nechcel by som sa nechať takto zmanipulovať. Ani my sa nenechávame takto zmanipulovať a voláme na našich spoluobčanov, aby sa ani oni nenechali zmanipulovať. A preto opakujem, budeme vystupovať takto na námestí dovtedy, kým demokracia na Slovensku bude ohrozená a kým bude hroziť, že aj našich ľudí zmanipulujú v prospech jednej krajiny. Ďakujem vám, že ste prišli a pokračujeme v tom. Ďakujem vám. Pán Jan Čarnogurský, ako ste si všimli, mnohí politici sa oslobodia od svojho politického myslenia až potom, keď prestanú byť aktívnymi politikmi. Komu čest, tomu čest. Myslím si, že rovnako ako Václav Klaus a Jan Čarnogurský je svetlým príkladom toho, že aj politik môže byť normálny. A takého ďalšieho normálneho politika som si začal všímať až vtedy, keď opustil brány normálnej klasickej politiky. Na začiatku sa tváril, že patrí do veľkého harému Borisa Kollára, ale nakoniec mu jeho vlastné myšlienky nedovolili zotrvať a povedal si, že vlastenecká iniciatíva, zastavenie moslimizácie Európy, zabránenie vplyvu všetkých oligarchov, aj americké ambasády na to, kto tu bude vládnuť, ho oslobodili a stal sa nezaradeným a nezávislým poslancom a zvolávateľom tohoto mítingu. Dámy a páni, Peter Marček. Takže vážení, dnes by som sa chcel venovať téme, ktorá by mala zaujímať najviac našu iniciatívu My sme tu doma, a to je kolotoč klamstiev o údajnej ruskej hrozbe a zaťahovaní Slovenska a slovenských vojakov do konfrontačnej línii NATO namierenej voči Ruskej federácii. Naša iniciatíva demonstruje aj zamier, preto sa ohradzujeme proti ničím nepodložených hrozieb, len politickými výrokmi Američanov a ich európskych lokajov, ktoré nás budú stáť nielen možné ohrozenie, že sa stávame potenciálnym terčom proti úderu, ale aj finančnou záťažou na zbrojenie. Práve vyšla správa, že Spojené štáty dôsledne žiadajú od spojencov z NATO, aby zvýšili výdavky štátneho rozpočtu na obranu na úroveň 2%. Zdá sa, že na šírenie proamerických fám o údajnej ruskej vojenskej hrozbe niekto chce dobre zarobiť, lebo si položme otázku, na koho zbranie bude slovenský štátny rozpočet míňať peniaze? Koho stíhačky a inú techniku bude nakupovať a na čele misie budeme vynakladať zbytočne a riskantne finančné zdroje? Vari sme taký bohatý a tak ohrozený štát? Vôbec nie. Ani jedno, ani druhé. Tiež sa pýtam, ako je možné ohroziť svetového hegemóna, ktorými sú Spojené štáty, keď oni na zbrojenie dávajú ročne asi 10-krát viac ako Ruská federácia a k tomu prilátame aj amerických spojencov NATO, tak preváha Severoatlantického paktu voči Rusku je takmer 20-násobne vyššia. Týmto hovorím rozprávkam máme uveriť, týmto hovorovým rozprávkam. My nesúhlasíme, aby sa NATO rozširovalo členmi ďalej na východ. Nesúhlasíme, aby sme vysielali slovenských vojakov priamo na ruské hranice v Pobaltsku. Práve sme tam vyslali predvčerom 152 príslušníkov armády. A pýtame sa, na čo a s akým úmyslom, lebo nám to niekto nadiktoval. Tí chlapci idú do prvej línie, to znamená, v prípade akéhokoľvek konfliktu budú prví, ktorí tam položia životy. A toto my chceme. Okrem toho, to bude stáť našu armádu a náš štát 10 miliónov eur. 10 miliónov eur odkiaľ? Z našich daní, ktoré my platíme. Naša iniciatíva sa nesie pod heslom My sme tu doma. A rovnako chceme rešpektovať aj iné národy, že oni sú tiež doma vo svojich štátoch. Slovensko nechce konfrontáciu. Nechceme zvyšovať medzinárodné napätie. Lebo kto akým mečom bojuje, takým aj padne. Chceme to?
Rozhracanie situácie sa deje aj doma a rovnako nás to znepokojuje. Účelové protesty Šorošových detí, podporovaných prezidentom Kiskom a mimovládnymi, či skôr proamerickými organizáciami a agentami cudzích záujmov, prešli od protestov k nátlaku, vydieraniu a politickým požiadavkám. Neželáme si, aby sa v našom mene rozvracal parlamentný systém demokracie a Slovenskej republiky. Hovoríme jasne nie majdanizácii a ďalšej farebnej revolúcii. Tu na Slovensku si poriadok spravíme sami a legálnou demokratickou cestou. Mítingy za slušné Slovensku, Slovensko sú len kamuflážou s veľkou podporou spriaznených médií. Na naše mítingy nikto, žiadna televízia, žiadne médiá neurobia reklamu. Osobne som prinesol do všetkých štyroch televízií dopodateľne oznámenie o konaní sa mítingov 1., 2., 3. Vy si myslíte, že tu na začiatku bola prvýkrát, boli všetky štyri televízie, z nich asi dve, myslím Teatri a Jojka, dali krátky zostrih z toho a RTVS-ka až na ďalší deň opakovala tiež v nejakom polminútovom zostrihu. To znamená, tu vidíte krásny príklad toho, o ktoré protesty majú televízie záujem a pre koho pracujú tie televízie. Pre tých 20% alebo 5% alebo tých 80 tisíc, keď to zrátame akokoľvek na tých demonstráciách, koľko ľudí sa zúčastnilo. Keď zoberieme, že je 4 400 000 voličov, koľko je z toho 100 000, aj keby bolo? 0,3%? A vidíte, cez to všetko televízia neprídu a neinformujú. Nevadí, máme internet, pokúsime sa alternatívnymi médiami to rozširovať. Pýtame sa, kde sú dneska médiá, keď prídu 4 aktivisti, včera ste videli, 4 aktivisti prišli pred prezidentský palác a hneď boli vo všetkých večerných správach. Toto je ich objektívnosť a služba verejnosti. Ale o médiách bude viac hovoriť povolanejší, vyštudovaný novinár a predseda Národného inštitútu Rafael Rafaj, ktorý pôjde teraz po mne. Ja hovorím, že nie, slúžia zjavne niekomu a niečomu inému. My sme tu preto, aby sme tieto hrubé aktivity ukázali a demonstrovali odpor a nesúhlas. Z jednoduchého dôvodu, lebo my sme tu doma a chceme tu byť doma, chceme tu byť pánmi a nie sluhami a lokajmi cudzích záujmov. Chceme žiť v miery, bezpečne a slušne. Tak nech nám Pán Boh v tom pomáha. Ďakujem. Takže vážení, dnes by som sa chcel venovať téme, ktorá by mala zaujímať najviac našu iniciatívu My sme tu doma, a to je kolotoč klamstiev o údajnej ruskej hrozbe a zaťahovaní Slovenska a slovenských vojakov do konfrontačnej línii NATO namierenej voči Ruskej federácii. Naša iniciatíva demonstruje aj zamier, preto sa ohradzujeme proti ničím nepodložených hrozieb, len politickými výrokmi Američanov a ich európskych lokajov, ktoré nás budú stáť nielen možné ohrozenie, že sa stávame potenciálnym terčom protiúderu, ale aj finančnou záťažou na zbrojenie. Práve vyšla správa, že Spojené štáty dôsledne žiadajú od spojencov z NATO, aby zvýšili výdavky štátneho rozpočtu na obranu na úroveň 2%. Zdá sa, že na šírenie proamerických fám o údajnej ruskej vojenskej hrozbe niekto chce dobre zarobiť, lebo si položme otázku, na koho zbranie bude slovenský štátny rozpočet míňať peniaze? Koho stíhačky a inú techniku bude nakupovať a na čele misie budeme vynakladať zbytočne a riskantne finančné zdroje. Vari sme taký bohatý a tak ohrozený štát? Vôbec nie. Ani jedno, ani druhé. Tiež sa pýtam, ako je možné ohroziť svetového hegemóna, ktorými sú Spojené štáty, keď oni na zbrojenie dávajú ročne asi 10-krát viac ako Ruská federácia a k tomu prilátame aj amerických spojencov NATO,
tak prevaha Severoatlantického paktu voči Rusku je takmer 20-násobne vyššia. Týmto hovorím rozprávkam máme uveriť, týmto hovorovým rozprávkam. My nesúhlasíme, aby sa NATO rozširovalo členmi ďalej na východ. Nesúhlasíme, aby sme vysielali slovenských vojakov priamo na ruské hranice v Pobaltsku. Práve sme tam vyslali predvčerom 152 príslušníkov armády. A pýtame sa, na čo a s akým úmyslom, lebo nám to niekto nadiktoval. Tí chlapci idú do prvej línie, to znamená, v prípade akéhokoľvek konfliktu budú prví, ktorí tam položia životy. A toto my chceme. Okrem toho, to bude stáť našu armádu a náš štát 10 miliónov eur. 10 miliónov eur odkiaľ? Z našich daní, ktoré my platíme. Naša iniciatíva sa nesie pod heslom My sme tu doma. A rovnako chceme rešpektovať aj iné národy, že oni sú tiež doma vo svojich štátoch. Slovensko nechce konfrontáciu. Nechceme zvyšovať medzinárodné napätie, lebo kto akým mečom bojuje, takým aj padne. Chceme to? Rozhracanie situácie sa deje aj doma a rovnako nás to znepokojuje. Účelové protesty Šorošových detí, podporovaných prezidentom Kiskom a mimovládnymi, či skôr proamerickými organizáciami a agentami cudzích záujmov prešli od protestov k nátlaku, vydieraniu a politickým požiadavkám. Neželáme si, aby sa v našom mene rozvracal parlamentný systém demokracie a Slovenskej republiky. Hovoríme jasne nie majdanizácii a ďalšej farebnej revolúcii. Tu na Slovensku si poriadok spravíme sami a legálnou demokratickou cestou. Mítingy za slušné Slovensku. Slovensko sú len kamuflážou s veľkou podporou spriaznených médií. Na naše mítingy nikto, žiadna televízia, žiadne médiá neurobia reklamu. Osobne som prinesol do všetkých štyroch televízií dopodateľne oznámenie o konaní sa mítingov 1., 2., 3. Vy si myslíte, že tu na začiatku bola prvýkrát, boli všetky štyri televízie, z nich asi dve, myslím Teatri a Jojka, dali krátky zostrih z toho a RTVS-ka až na ďalší deň opakovala tiež v nejakom polminútovom dostrihu. To znamená, tu vidíte krásny príklad toho, o ktoré protesty majú televízie záujem a pre koho pracujú tie televízie. Pre tých 20% alebo 5% alebo tých 80 tisíc, keď to zvrátame akokoľvek na tých demonstráciách, koľko ľudí sa zúčastnilo. Keď zoberieme, že je 4 milióny 400 tisíc voličov, koľko je z toho 100 tisíc, aj keby bolo? 0,3%? A vidíte, cez to všetko televízia neprídu a neinformujú. Nevadí, máme internet, pokúsime sa alternatívnymi médiami to rozširovať. Pýtame sa, kde sú dneska médiá, keď prídu 4 aktivisti, včera ste videli, 4 aktivisti prišli pred prezidentský palác a hneď boli vo všetkých večerných správach. Toto je ich objektívnosť a služba verejnosti. Ale o médiách bude viac hovoriť povolanejší, vyštudovaný novinár a predseda Národného inštitútu Rafaj, ktorý pôjde teraz po mne. Ja hovorím, že nie, slúžia zjavne niekomu a niečomu inému. My sme tu preto, aby sme tieto hrubé aktivity ukázali a demonstrovali odpor a nesúhlas. Z jednoduchého dôvodu, lebo my sme tu doma a chceme tu byť doma, chceme tu byť pánmi a nie sluhami a lokajmi cudzích záujmov. Chceme žiť v miery, bezpečne a slušne. Tak nech nám Pán Boh v tom pomáha. Ďakujem. Dnes Peter Marček spomínal, ďalším, ktorý vystúpi na tomto pódiu, je človek, ktorý nie je platený v rámci nadácií z toho koša SRŠových peňazí, ale vytvoril také alternatívne hľadanie pravdy o tom, kto financuje všetky tie pochody. Možno ste počuli, že Janko Kuciak bol alternatívny novinár, teda človek, ktorý spočítaval čísla a dostával tipy od pána Nicholsona na to, o čo má písať. Počuli ste o tom, že Tibor Eliot Rostas je novinár, že píše
hnusný, odporný pamflet, ktorý sa volá Zem a vek, nikto ho nemá čítať, nikto ho nemá kupovať. Najlepšie bolo, keby vôbec neexistoval, úplne najlepšie bolo, keby tá NAKA pri tom ranom zásahu rovno do tej hlavy pred tými jeho deťmi ho zase zastrelila, tak by to bolo úplne v poriadku. A možno tiež neviete, že okrem týchto dvoch novinárov, ktorý jeden je na jednej strane, druhý na druhej strane, jeden je dávaný na piedestal slávy a druhý zatracovaný, tak ešte existuje taký normálny človek, ktorý prešiel politikou, je novinárom teda priamo zo svojho povolania a vystúpi na tomto pódiu Rafael Rafaj, Národný inštitút. Ďakujem za slovo, aj za pozvanie, aj za vašu pozornosť. My sme tu doma, na Slovensku, a asi to budeme musieť opakovať dovtedy, kým si to neosvoja tí najpovolanejší. Tí by mali vypočuť naše hlasy a naše kritické pripomienky aj na adresu mimovládnych organizácií, aj na adresu médií, ktoré majú povinnosť zo zákona občanov našej vlasti pravdivo, objektívne, nestranne, nezaujate informovať. Keďže tu chýba tento základná podmienka demokracie a deficit pravdivého informovania, sme nútení takýmito prostriedkami začiatku 90. rokov stretávať sa a na verejnosti rozprávať o tom, kde je pravda a kde sú klamári alebo tí, ktorí verejnosť zavádzajú. Keď sa pozrieme na organizátorov, o ktorých tu už bola reč, zúžime to na troch. Študentka, absolventka istého debatného programu, na čo prispieval cez svoje nadačné zdroje pán Soros, je jedna z nich. Druhým je novinár, kolega, ale z vyhraneného mienkotvorného média, ktoré sa volá Denník SME. Zatiaľ nevidím nič nezávislé, ani pri prvom, ani pri druhom mene. No a tým tretím je mladý právnik, angažujúci sa v mimovládnej organizácii Via Juris, ktorý v minulosti robil asistenta poslanca za KDH v Národnej rade Slovenskej republiky. Opäť nevidím tu až takú čistú nezaujatosť. Bolo tu spomínané, že nie všetci novinári sú tí zaslepení, tí proamerickí a mainstreamoví. A to, čo je dnes v trende a čo je potrebné, je tzv. Dátová žurnalistika, tá, ktorá rozoberá pozadie a odhaluje, kto je za čím, ako hovorili moji predrečníci. Ja sa s vami v krátkosti podelím o pozadí jednej inštitúcie, v mene ktorej vystupuje aj ten mladý právnik a volá sa Via Juris. Táto organizácia si dala do vienka watchdogové aktivity, ktorými sa snažia tlačiť na súdy, súdnictvo, justíciu, na transparentnosť a čistotu legislatívnych rozhodnutí štátnych inštitúcií a orgánov. Takže táto mimovládna organizácia mala v roku 2016, lebo to sú posledné údaje, ktoré sa dokážu vyhľadať, ročný príjem 240 735 eur. Z toho na grantových schémach, teda to, na čo používali peniaze na sledovanie a projektové činnosti, tvorilo dve tretiny z ich rozpočtu. A teraz to hlavné. To, čo oni popierajú a tvrdia, že len 6% v priemere je podiel zahraničných zdrojov na financovanie mimoriadnych organizácií, pre túto konkrétnu organizáciu určite neplatí, pretože v tomto roku konkrétnom mala 56,3% príjmov zo zahraničia. Opäť tu nevidím nejakú nezávislosť a dokonca by som povedal a vyslovil aj vážne znepokojenie nad nadpolovičnou zahraničnou finančnou účasťou tých, ktorí organizujú mítingy, tých, ktorí tlačia na premiéra, na vládu a tak ďalej a tak ďalej. A
A teraz to najpodstatnejšie. Ten pán, ktorého tak všetci redaktori v hlavných správach, myslím tým v hlavnom prúde, mainstreamovom, obraňujú, pán Soros, tak ten má cez svoje nadačné zdroje v tejto inštitúcii 38% podiel. Prosím vás, o akej nezávislosti, nezaujatosti a čistote tu hovoria. Náš inštitút ani korunu z nejakých zdrojov a už to bolo zo zahraničia alebo cudzích neznámych osôb. A teraz sa krátko podelím s vami o môj názor na médiá, ktoré tým, že zlyhávajú, tým, že mainstreamové médiá zlyhávajú, vrátane verejnoprávnej slovenskej televízie a verejnoprávneho slovenského rozhlasu, ohrozujú podstatu demokracie, pretože bránia vám, bránia nám, bránia všetkým ľuďom dozvedieť sa pravdu, pozadie o udalostiach. Môžeme spomenúť neprofesionality. Tie zásady, o ktorých som hovoril, vyplývajú z profesionálneho prístupu. Ale urobme si z iného obrazu pohľad, aby sme neboli obvinení, že sme nejakí jednostranní. Príde aj na profesionálnu analýzu. Ale teraz vám len poviem môj postreh, ktorý sme stihli dátovo spracovať zo včerajšieho spravodajstva RTVS. Hneď ako druhý príspevok v poradí vyšiel spravodajský šok z Košíc zo stretnutia ministerky poľnohospodárstva s nespokojnými poľnohospodármi. Tento príspevok mal dĺžku trvania 5 minút 40 sekúnd. Mladá redaktorka, ako jedna zo začínajúcich redaktorov verejnoprávnej televízie, sa pomýlila. Ona použila množstvo balastu, množstvo neprofesionálneho vyjadrovania, takzvané zámena alebo slovné zvraty, ako taktiež, tie, tí, tieto, také, takti, tam, teda, na to, o tom a tak ďalej, použila viac ako 40 krát v jednom spravodajskom šote. Najvyššie zvrat v podstate, ktorý nemá vôbec čo hrať v spravodajskej žurnalistike a žurnalistických žánroch, použila viac ako 9 krát. Keď sme to spočítali, išlo o viac ako 50 štylistických chýb. To znamená, každých 6 sekúnd jedna štylistická chyba v spravodajstve verejnoprávnej televízie. A to sa týka len gramatiky. To sa týka len štátneho jazyka. Hovoríme, že my sme tu doma. My sme tu doma aj preto, lebo ctíme a vážime tie štátny jazyk. A o to viac by si ho mali vážiť redaktori, ktorí žijú z našich funkcionárskych poplatkov, aby ho vedeli správne náležite používať aj vo výrazových prostriedkoch. Aby vedeli správne používať a rozlišovať žurnalistické žánre. To všetko, čo pozeráme, je vlastne jeden guláš, ktorý ani nemá názov. A to nehovoríme už potom o redaktorkách, ktoré račkujú, alebo majú stigmatizmus, alebo na konci viet používajú tzv. Stúpajúcu kadenciu, keď sa zahlási Peter Majer, RTVS. Prosím vás, toto je profesionálny prístup redaktorov. A toto, jazyková zložka, keďže Štúr povedal, ja to znova opakujem, že reč je duch, práve táto reč, práve táto štylistika, výber štylistických prostriedkov, rečových prostriedkov, ten ich usvedčuje z ich prístupu a úcty k verejnosti, ktorá má právo na informácie, ktorá je vlastníkom v skutočnosti aj verejnoprávnej televízie. To nie sú nejakí redaktori a redaktorky, ktoré si založia odbory a chcú sa chrániť, lebo vedia, že im asi zvoní umieračik. Ale nie preto, že by ich niekto nemal rád, alebo ich tam nechcel. Práve pre tie chyby, ktoré robia, a to hovoríme len o rečových, štylistických, jazykových chybách. Tam sú je množstvo chýb, ktoré vyplývajú z neobjektívneho prístupu, z nestranného prístupu, dokonca z jednostranného prístupu. Takže dúfam, že ak sa budeme stretávať takto aj na budúce, donútime management verejnoprávnej televízie, aby si začal vnímať aj povinnosti, ktoré vyplývajú tomuto médiu verejnej služby z
uznesenia z dvojročnej správy o používaní štátneho jazyka Slovenskej republiky, kde konkrétne rádio a televízia Slovenskej republiky majú zadefinované podmienky a povinnosti kultivovania jazykovej a štylistickej kultúry svojich redaktorov. Ďakujem vám za pozornosť. Okrem iného aj lingvistické okienko na Hviezdoslavovom námestí. Ďalší rečník, ktorý vystúpi na tomto improvizovanom pódiu, pretože na to horné nás nepustili, že tam idú púšťať fontánu, však chvála Bohu, je teplo už minimálne týždeň. Ďalší vystúpi pán doktor Peter Lipták. Keď som ho prvýkrát videl, tak som vedel, že je aktivistom za mier. Chcem sa opýtať tohto námestia, či je tu nejaký psychopat, ktorý by si želal vojnu. To už je jedno, či vojnu so Sýriou, alebo vojnu Ameriky s Ruskom, alebo Severnej Koreji s Južnou Koreou. Či je tu nejaký samovrah medzi vami? Pretože lekár, ktorý zachraňuje život, určite medzi samovrahov nepatrí. A aby som zakončil ešte bonmotom, neviem, či poznáte ten tip, ako sa neurolog stretne s gynekologom a neurolog hovorí, u nás na oddelení je to o nervy, a u vás? Takže dneska sa dostaneme k takému pretransformovaniu toho bonmotu a ponúknem vám tú odpoveď. V podstate by som chcel vo svojej dnešnej reči sa venovať problematike vlastne toho ohrozenia demokracie, o ktorom tu hovoril pán Čarnogórsky, lebo vlastne je tu jeden človek, ktorý by mal skutočne stáť na stráži demokracie, a to je pán prezident Kiska. Lenže on niečo také vôbec nerobí, a preto si ja myslím, že mali by sme tu na Slovensku, tak ako sa to robí v Amerike, tak ako sa to robilo aj v Čechách, mali by sme jednoducho trvať na tom, aby bola podaná ústavná žaloba za vlastizradu, impeachment na prezidenta Kisku. A to je vlastne tá odpoveď toho gynekologa tomu neurologovi. A prečo? Prečo by sme to mali trvať na tom, aby také niečo bolo urobené v našej krajine? Tak pozrieme sa vlastne, vystavme účet pánovi Kiskovi. Tak myslím, že nemusíme o tom už veľa hovoriť, že je úžerník. Úžerník prezident, to aj neprichádza do úvahy. Ďalej, je to obchodník so zbraňami. Jeho rodina profituje na zabíjaní ľudí. Je to možné, aby sme mali takého prezidenta? Je to podvodník. Všetci vieme, že investoval do zvolenia o mnoho miliónov viacej, než koľko mu dovoluje zákon. Veď on si vlastne tých ľudí kúpil. On je vlastne marketingový prezident, je to volebný podvodník. To, že je pozemkový podvodník, to plní aj naše médiá. Daňový podvodník. Ďalšia veľká výhrada voči pánovi Kiskovi je, že on není prezidentom verejnosti tak, ako slúbil vo svojom ústavnom slube. On nezastupuje všetkých občanov rovnako. On si vyberá ľudí, skupiny, ktoré protežuje, a iné skupiny, veľké skupiny občanov ignoruje. To jednoducho prezident nemôže takto pristupovať k občanom. Je treba povedať, že rozdeľuje verejnosť a tak barí základné funkcie štátu, pretože ľudia sa tu len hádajú, chodia protestovať jedni proti druhým a zo štátu jednoducho sa stráca normálne fungovanie spoločnosti. Vidíme všetci, že vlastne on stojí v čele mafie. Mafie médií, politických mimovládok, ktoré organizujú a uskutočňujú štátny prevrat. Čiže máme tu toho mafiána, ktorého hľadáme. Je treba povedať, že aj aktivity pána prezidenta
súvislosti so zneužívaním vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho priateľky, ktorými vlastne vyvoláva ako nástrojom vnútroštátne politické napätie, profituje z toho on, nie je vyvrátené podozrenie práve z tohto dôvodu, ako hovoril aj pán Čarnogurský, že nie len tí, čo organizujú mítingy za slušné Slovensko, ale oni to organizujú s podporou pána prezidenta Kisku, takže nie je vyvrátené podozrenie, že aj on sám má nejaký podiel na tejto brutálnej vražde, brutálnej poprave novinára a archeologičky. Ďalej musím vyjadriť nesúhlas s jeho postojmi, ktoré zaujímal v zahraničí, kde namiesto dodržiavania charty OSN a Severoatlantickej zmluvy vyzýva na stupňovanie konfrontácie s Ruskom. Porušovaním základných pravidiel OSN a NATO sa dostáva na ceste medzinárodného zločinu najťažšieho kalibru, rozpútavania vojen. Nesúhlasím ani samozrejme s jeho činmi ignorovania prejavov vzdávania úcty voči našim osloboditeľom spod fašizmu, sovietskej armáde a Rusku, a chýba mi jeho úprimné vyjadrenie vďaky osloboditeľom od fašizmu. Odmietam jeho prejavy podpory fašistickému režimu na Ukrajine, osobitne jeho priateľstvo s prezidentom Porošenkom, ktorý je zodpovedný za zabíjanie tisícov civilistov v nezmyselnej vojne u našich blízkych susedov, ktorý, ak by bol súdený podľa ukrajinských zákonov, tak aj tam by dostal ten Porošenko trest smrti. A čo Kiska? Odmietam Kiskovo známe heslo. Ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom. A z tohto a viacerých uvedených dôvodov ho jednoznačne považujem za jedného z vodcov fašizmu na Slovensku. Preto z týchto, a dali by sa nájsť aj iné dôvody, žiadame parlament, aby zahájil podanie ústavnej žaloby na prezidenta Kisku za vlastizradu podľa článku 106 Ústavy Slovenskej republiky. Impeachment Kisku! Impeachment Kisku! Tak toľko k môjmu vyjadreniu pre dnešný deň. A tu by som chcel povedať, že za mojím chrbtom je kamenná socha Hviezdoslava, naproti je americká ambasáda, ktorá de facto ako keby nejakým spôsobom má nejakú súvislosť s pánom prezidentom Kiskom. A tu vidíme, že Hviezdoslav je ako taký pevný bod, kamenný bod na tomto námestí, ktorý nepotrebuje žiadny plot, ale naproti ambasáda je ohradená a je strážená a je vidno, že to dobro, ktoré vyzraduje z toho, vyšaruje z toho Hviezdoslava, je obrovská sila, ktorá sa prenáša do nás, a tá ambasáda je už slabá, lebo sa musí brániť pred Hviezdoslavom. A sú tam aj rôzne zariadenia. Ďakujem za doplnenie. Ďakujem pekne. Dámy a páni, asi už tušíte, že o chvíľu nebude lekárov. Ak to bude takto s tou slobodou slova pokračovať ďalej, tak aj lekári, aj bývalí politici, aj nezaradení poslanci, aj všetci vystupujúci, ktorí sa neboja hovoriť, pôjdu sedieť ako pred 89. Pán Čarnogurský to vyskúšal a vie, že hneď potom, ako sa dostal von z väzenia, tak sa ten režim zrútil. Takže len tak ďalej, zatvárajte nám ústa naďalej, hovorte o tom, že Tibor Elias Rostas nie je novinár, hovorte o tom, že Rafael nie je novinár, hovorte o tom, že Sorošove peniaze nekupujú a nedemontujú demokraciu, a ľudia vám to neuveria, nezožerú vám to. Darmo budete hovoriť, že Rusko sa približuje k hraniciam NATO. Rusko sa nepohlo ani na krok. Stále je na tom istom mieste.
Len prezident Kiska sa rozhodol, že tam pošle skoro 150 vojakov, aby si vyskúšali, aké to je, keď budú lietať rakety ponad ich hlavy. Nikomu sa to nepáči. Nikomu, kto je normálny. A ja verím, že vy ste normálni a že budete robiť všetko preto, aby sme si udržali svoje srdce, svoju rodinu, svoju vlast, svoju vlajku a svoju nezávislosť. Tak prestaňte už držať huby a začnite hovoriť nahlas. Ďalší príde. Roman Ruhik. Rozpráva nahlas. Prajem pekné popoludne všetkým. Ako vidíte, dnes som si dosiel aj posilu. Táto posila je o tom, že musíme držať spolu ako jedna veľká svorka vlkov. Tá svorka vlkov vždy dokázala prežiť. A to je najdôležitejšie na Slovensku, aby náš národ prežil. A prežiť môžeme len vtedy, ak budeme svorní a pôjdeme spoločne napred. Dnes sme si vypočuli mnoho slov o Andrejovi Kiskovi. Vypočuli sme si o médiách, ako nefungujú. Ako to nefunguje vlastne nič na tomto Slovensku, prospech občana, prospech ľudí. A povedzme si, prečo sme vlastne my tu? My si povedeme, že my sme tu doma. Áno, sme tu doma a chceme tento štát pre nás a pre naše generácie. Ale to, čo sa dnes okolo nás deje, je alarmujúce. Alarmujúce preto, že zomreli dvaja ľudia a zneužívajú sa na politické ciele. To môžeme vidieť, že dnes sa zbiera petícia na predčasné voľby. Je to normálne, aby dvoch ľudí, ktorí boli zavraždení, sa zneužila na politické ciele mladá generácia, ktorá je ovplyvnená, a predpokladám, že určite ovplyvnená zo zahraničia, a je ovplyvnená aj prezidentom Andrejom Kiskom. To ste mohli vidieť, keď ich pozval sám k sebe do prezidentského paláca, ktorý sám podporuje pad vlády, ktorá bola v roku 2016 voľbami legálne zvolená. A táto vláda samozrejme má svoje chyby. To sa stotožníme všetci, že táto vláda nám nedáva to, čo by sa si predstavovali, aby dnes dôchodca mal dôchodok na úrovni v Rakúsku, v Nemecku alebo v Európe, ako sa hovorí. Alebo že by sme mali zdravotníctvo, ako má vyzerať. Bezplatné zdravotníctvo, nie že si budeme priplácať za niečo. Aby sme mali školstvo, ktoré bude vzdelávať našu mládež o našej kultúre, hodnotách, histórii a zároveň ich bude učiť, aby boli výskumníkmi do budúcnosti, aby Slovensko mohlo napredovať. Ale poďme ešte raz k tým mladým ľuďom, ktorí dnes na mesi SNP, našťastie v tisícke už len, zbiera podpisy na predčasné voľby. Títo ľudia pod vplyvom, teraz poviem nie Andreja Kisku, ale pod vplyvom Butura, Sionu, ktorý funguje na princípe, keď Andrej Kiska bol na rady v Spojených štátoch amerických minulý rok, v zápätí následne bolo vytvorené na Facebooku, alebo respektíve na internete pojem za slušné Slovensko, iniciatíva za slušné Slovensko. A v zápätí dojde k zabitiu dvoch mladých novinárov. A neskôr na to zvolajú ľudí, aby došli na námestia za to, aby sa táto vražda vyšetrila. Ľudia tam prišli normálne naozaj podporiť to, aby dnes tu fungoval systém, aby sa táto vražda vyšetrila. Ale k čomu sa to zmenilo? Zmenilo sa to tomu, že zrazu bola požiadavka, aby odstúpila vláda. Respektíve najprv to mal byť minister vnútra. Odstúpil minister kultúry, následne minister vnútra, následne Robert Fico, premiér Slovenskej republiky. Ďalej potom mali ďalšie požiadavky. Chceme odstúpiť policajného prezidenta. Odstúpil aj ten. A čo sa ďalej deje? Zas majú požiadavku, aby odstúpil špeciálny prokurátor Kovačík. Áno, súhlasím, Kovačík vieme, že v podstate na tej špeciálnej prokurátore nič poriadne nerobí. Ale kde je to morálne právo práve toho Andreja Kisku, že taký tlak robí na tých študentov,
aby sa len odvolávalo a došlo k prevratu na Slovensku k liberálnemu systému. Kde má morálne právo on, aby všetkých odsudzoval? On, ktorý vlastne, ako to už dnes bolo aj povedané, on je tá osoba, ktorá naozaj nemá morálku v sebe a sedí v prezidentskom kresle. Tak keď má morálku, chce hovoriť a kázať na morálku, tak nech ju káže následovne. Kiska je abecedne, v slovenskom jazyku v abecede všeobecne, pred Kovačikom. Tak z morálneho hľadiska ho vyzývam, aj s vami určite, odstup. Tak ako odstúpili ostatní. Vyzval si k tomu, odstúpili. Odstup teraz ty. Ďakujem veľmi pekne. Tak si už aj Roman Ruhik potýkal s prezidentom. Dal mu výzvu. Reakcia nepríde. Kliešte sa držia. Je na to teraz obdobie. Dámy a páni, aby sme mali aj kultúrnu vložku. Nepozvali sme sem síce herca, ktorý nie je na babi. Pozvali sme sem starého pána, spisovateľa Miloslav Peniaštek. Jaké krásne slovenské meno. Miloslav Peniaštek, básnik, ktorý miluje slovenskú vlast, už dlhé roky ju miluje. A dnes vám povie jednu zo svojich básní. Pamätaj sa, človeče, Slovač. Krajinka malá, krajinka veľa v úbeti, Tatier učupená, Dunaj s váhom, tu jak príroda hrsov živý obmýva, by zašli dávny čas, statočných Slovanov oživila, by spravodlivosť prišla, čestnosť a láska sa upevnila. By pravda vstúpila a svedomie ľudu sa začalo prebúdzať. Dobrota do srdc vstúpila a nastal čas objektívne spravovať. Tak ako za prvých kresťanov, keď si všetci boli žičliví, rovní, nezávideli si, navzájom sa delili, boli dobrokrajní, štedrí. Veď, čože je to 70 či 100 rokov života, ktorý rýchlo ubehne? Najväčšiu chybu robíme, keď večnosť pred očami nemáme. Či ju prežijeme v radosti, v pokoji, v nebeskom kráľovstve, alebo v múkach trápení, v diabolskom ohnivom pekle. Preto mali by sme byť rozumní, ako náš krátky život prežiť. Či si len užiť a majetkom sa niečestne na úkor iných bohatiť a z toho nič nemať, veď si nič nemôžeme do hrobu zjať, alebo žiť spravodlivo a tak si blahú večnosť prevziať. Len si uži aj na úkor iných ľudí diabol nahovára. Len okrádaj, nahrab, bohatni, keď sa ti možnosť taká dáva. Len nemravne, bezmožne, skaždenie ži, temné sily ti vravia. Oni sa radujú, oni sa tešia, že už si ich a nie Božie dieťa. Nuž, slovenský pútniku, zamysli sa hlboko nad sebou. Koho oslavuješ? Koho chváliš? Kto je tvojim pánom? Čo hovorí tvoje svedomie o tvojom pozemskom žití? Žije správne, čestne, v láske? Alebo si človek nehodný? Kým máš ešte čas, spamätaj sa a naprav to a ukáž svetu vzor. Priznaj sa k chybám a vráť všetko, čo kradneš a si nakradol. Odprosť všetkých ľudí, čo si na nich zbohatol a páchal im zlo, urob skrúšený čin. Ľud ti odpustí a Boh to zmení na dobro. A bude tvoja myseľ ospravedlnená, očistená, šťastná a budeš môcť pozrieť smelo do očí každého občana. A tvoje potomstvo ti bude vďačné, že si ten krok vykonal.
že svý veľké trápení ako dedičný hriech nenechal. Pochopili to mnohí. Kým je ešte čas, pochop to aj ty, že len čestnosť, poctivosť, statočnosť na svete víťazí. Že sa do tých okradnutých, utláčaných, biedných, bytých, ako nespravodlivo trpia, a tak svoj podiel viny v tom uvidíš. Drahý Bože, ty predsa všetku vládu a moc vo svojich rukách máš. Ty vidíš, aká chamtivosť, korupcia, krivda sa pácha pri nás. Zatras nami, národom i svetom, nech sa tvoja svätá vôľa deje. Nech sa spamätáme. Tvoj čas sa blíži. Miluj sa nad Slovenskom, Pane. Ak vám v Slovenskej televízii chýbala nedeľná chvíľka poézie, toto bola piatková chvíľka záverečnej poézie na vlasteneckej iniciatíve, na mítingu My sme tu doma. Poprosím organizátorov dnešného mítingu, pána poslanca Petra Marčeka, pána Jana Čarnogurského, pána doktora Liptáka, novinára Rafaela Rafaja a aktivistu Romana Ruhiga a nášho hosťujúceho superstaristu. Dáme, viete ktorú? Tu na Tatrou. Zastavme ich, bratia, veď sa oni tratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni tratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše postia tvrdo stálo, to Slovensko naše pocia tvrdo spálo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Hľadajte na internete pravdu. Nebuďte teliatka. Neverte všetkému, čo je v mainstreamových médiách. Ak vám hovoria, že ruská hybridná vojna ohrozuje demokraciu, tak vedzte, že Markízu vlastní americká spoločnosť CME, ktorej väčšinovým vlastníkom je Warner. Ak viete o tom, že Joy Media House patrí oligarchom, tak viete, že nepôjdu proti peniazom, ktoré tlačia tí hore Rothschildovci, Rockefellerovci. Ak viete, že slovenská televízia zrušila exkluzívnu zmluvu s agentúrou Sputnik, ktorá dodávala správy z Ruska a odoberá už len Reuters a Bloomberg. Ak viete, že Enko vlastní ESET, ktorý označili za spravodajcu CIA. Ak viete, že Smečko financuje Penta, tak viete vlastne úplne všetko. Pravdu budete počuť na tomto námestí aj na budúci týždeň. Vďaka vlasteneckej iniciatíve a Petrovi Marčekovi. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a sledujte nás na Facebooku. Pripomínam, o 17. hodine, takisto ako dnes, minulý týždeň, aj predminulý týždeň, 4. aj 11. 5. 11. mája o 17. Ďakujeme a pekný zvyšok víkendu.